Hokkaido musí zomrieť. To čo robí? Behá mi to pod tým jazykom. A má to kráčať alebo? Také risotto by sa nemalo podávať. Al dente. A to čo znamená to al dente? Zase rozprávam len ja. Nedostaneme sa k slovu akurát. Lebo stále hovorím ja. Áno, áno, ty sa nenaješ, ty to nevieš ochutnať. Tak vidíš, ty máš najmenej zjedené. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.